Povedal ti niekto už, že vieš mať extrémne veľké množstvo energie za volantom bez toho, aby si bol obeťou plechovek od energetických nápojov alebo papierových pohárikov z kávy, ako som bol ja. Pokiaľ som nespoznal EcoFlashu a jej funkčnosť, tiež som tomu neveril. Každé ráno som si kupoval kávu na to, aby som za tým volantom dokázal vydržať 40-minútovú cestu do práce. Dnes to robím úplne inak. Ráno si otvorím EcoFlašku, nakrájam si do toho ovocie, zalejem to vodou, zatvorím a idem. Ovocie a voda. Najlepšia energetická bomba za volant. Táto EcoFlasha, ktorú vidíš práve na obrázku, obsahuje extrémne množstvo ovocia, čiže žiadna chémia, žiadne sacharidy, všetko len to zdravé, aby si pil úplne zdravo. Perfektne to padá do auta. Je to úplne jednoduché na používanie počas šoferovania. Čo viac, len jedna sklená fľaša, ktorú si vieš neobmedzene doplňať. Tak neváhaj, objednávaj a pí zdravo.